Tak ešte raz, vážené dámy, vážení páni, ďakujem za slovo a zároveň ďakujem za možnosť odprezentovať náš projekt City Areny štadión Antona Malatinského v Trnave na takto dôležitom podujatí. Na úvod by som ale ešte raz zdôraznil, že snahu súčasného vedenia Slovenského futbalového zväzu uviesť do života túto koncepciu rozvoja a výstavby infraštruktúry futbalových štadiónov plne vítame a sme radi, že Trnava ako jedna z nespochybniteľných bášť slovenského futbalu je jej dôležitou súčasťou. Sme presvedčení, že je to už asi posledná možnosť, ako nastúpiť, ja si dovolím tvrdiť, že do možno posledného vagónu vo vlaku, ktorý smeruje do európskeho futbalu. A to tak na klubovej, ako i reprezentačnej úrovni. Myslím, že pripomínať futbalovú históriu a úspechy trnavského futbalu asi na tomto fóre netreba, takže by som rád pristúpil rovno k prezentácii projektu. Poprosím o slajdy, áno, už to tam je. Zahájil by som to obrázkom, ktorý dokumentuje stav štadiónu od 70. rokov minulého storočia po rok 2012. Dôverne asi všetci poznáte, toto sme mali. Rok 2013, to je súčasnosť, tu treba skonštatovať, že sme naplnení zodpovednosťou, ale zároveň aj radosťou, že vlastne v máji 2013 sme zahájili výstavbu nového futbalového štadiónu Antona Malatinského a tento stav je toho dôkazom. Rok 2015 a tento obrázok predstavuje vlastne našu ambíciu v prvom pol roku 2015 sprístupniť štadión verejnosti a divákom a spustiť ho do prevádzky. V tejto príležitosti by som rád už začal komentovať predmetný projekt, ktorý, ešte raz naspäť poprosím. Je to vlastne multifunkčný projekt, ktorý pozostáva zo športovej časti samotného štadiónu a komerčnej časti, ktorá má veľmi výraznú úlohu z hľadiska mestotvornosti tohto projektu, pretože lokalizácia tohto projektu je vo veľmi exponovanej polohe v centre mesta a neslúži samozrejme len funkcii športovej. Podotknem, že miesto tohto štadiónu je pôvodné, hracia plocha je autentická a to nielen z úcty k tradícii, k trnavskému futbalu, ale samozrejme aj z pohľadu efektívnosti a hospodárnosti výstavby. Ďalej by som poprosil, na tomto slajde by som rád dokumentoval ďalšiu dôležitú danosť z hľadiska nadregionálnej infraštruktúry. Tento projekt spĺňa svojou ideálnou dostupnosťou z letiska Milana Rastislava Štefánika v Bratislave po diaľnici D1 diaľničným privádzačom v podstate priamo do útrop štadiónu vzdialenosti necelých 50 km, čo je dôležité z pohľadu kritérií a štandardov UEFA na hranie medzištátnych zápasov. Poprosím ďalej nejaké externé obrázky. Týmito obrázkami by som chcel naznačiť a uviesť náš projekt z pohľadu diváka pri vstupe na podujatie. To je pohľad z centra mesta. Toto je nový vstup do štadiónu, ktorý je situovaný na mieste pôvodného, ale samozrejme v inej kvalite. A teraz pohľad znútra štadiónu dokumentuje, že sa jedná o moderný štadión, ktorý spĺňa všetky kritériá UEFA z hľadiska bezpečnosti a komfortu divákov, ale aj samotných aktérov. Pri tomto obrázku by som rád spomenul zhruba základné údaje. Štadión má kapacitu 19 000 krytých sedadiel a v objekte sa nachádza 1100 parkovacích miest dvoch súterénoch pod objektom, samozrejme v kategórii A. Celkové náklady na projekt ako celok predstavujú 72 miliónov eur, z toho športová časť sa pohybuje viac ako 30 miliónov eur. Nechcem teraz unavovať nejakými technickými výkresmi, ale len pre orientáciu a lokalizáciu jednotlivých funkcií si pomôžem obrázkami. Začneme úplne spodným podlažím, to je druhý suterén, v ktorom sa nachádza rampa na vjazd aut a autobusov priamo z križovatky, kde ústí diaľničný privádzač.
Je tu vytvorených 70 parkovacích miest pre osobné autá, pre aktérov a personál a v tomto mieste sú dve parkovacie miesta pre autobusy. Aktéri, pardon, späť ešte. Ešte späť. Chcem len poukázať, že z tohto miesta sa aktéri vertikálnou komunikáciou dostanú priamo do útrop štadiónu na každý na miesto, ktoré je mu určené. V ďalšom podlaží, ktoré je vlastne v úrovni hracie plochy, sa nachádza kompletné vybavenie pre aktérov, to znamená celé zázemie, šatní, všetkých miestností pre rozhodcov, delegátov, všetky servisné miestnosti, zdravotnícke priestory a všetko potrebné podotýkam vo vysokom komforte a na štandarte, lebo samotná kabína, vlastne hrácka kabína, projekt obsahuje 3 hrácke priestory pre hráčov, v podstate by som ani nenazval, že to je kabína, ale to je proste taká suita, kde sú priestory nielen pre samotné prezliekanie, ale relaxáciu, rozcvičovanie trénerov a všetko potrebné, tak ako to stanovujú kritériá UEFA. Nástupy na štadión, tam bol hlavný vstup z Kolárovej ulice, v podstate identické ako v súčasnom štadióne. V ďalšom podlaží sa nachádzajú priestory VIP zóny a pozvaných hostí. V tomto priestore z Kolárovej ulice a dva vstupy budú slúžiť pre sektor hostí. Kapacita tohto priestoru je viac ako 1000 miest pre pozvaných hostí, záleží to od toho, od druhu a charakteru zápasu, ale poskytne v útrobách štadiónu komfortné priestory, ktoré budeme dokumentovať v obrázkoch interiéru na úplne európsky štandard prevádzkovania zápasov. Môžeme ďalej. Na podlaží vyššie sa nachádzajú priestory skyboxov. Prístupy do tejto zóny sú z Kolárovej ulice cez vstupné salóniky a z pešej zóny z Dolných bášt. Obsahujú 20 skyboxov, z toho jeden centrálny hlavný, ten je v tejto časti, a 19 po bokoch. Súčasťou tohto podlažia sú aj rozptýlne priestory, to je to bledozelené, ktoré slúžia pre divákov, komfortným naplnením kapacity v oblasti toaliet a bufetov, kde takisto, ako to potom v ďalšom podlaží uvidíte, je ten rozptýlny priestor dimenzovaný dostatočne na to, aby počas prestávky boli všetci diváci aj pri využití plnej kapacity štadiónu komfortne obslúžení. Tuná je ten ochoz pod hornou tribúnou, ktorý je vlastne pod všetkými tribúnami, tak južnou, východnou aj severnou. A tie tmavozelené, to sú priestory pre servis. Bufety a toalety. V hornom podlaží pod strechou východnej tribúny sú umiestnené priestory prescentra a priestor pre novinárov a komentátorské stanovištia. V tesnej blízkosti sú televízne štúdia a tento hnedý priestor, to je sektor pre rodiny s deťmi, ktoré majú vzadu kompletné vybavenie, servis pre deti, ktoré potrebujú nepozerať celý zápas, ale chcú sa vyžiť aj iným spôsobom. Toto je sektor hostí, ktorý som už spomenul. Myslím, že rezy a vertikálne umiestnenie jednotlivých funkcií momentálne asi nebudeme rozoberať. Toto je len pre orientáciu. Toto je priestor VIP zóny a pozvaných hostí na prvom podlaží nad kabinami. Interiér v takomto štandarde, ktorý spĺňa absolútne všetky požiadavky na privítanie hostí akéhokoľvek štandardu. Toto je veľký centrálny skybox, ktorý má vlastne sedenie priamo vonku a interiér, ako vidíte, s priehľadom, s oknami priamo na štadión. To je malý skybox a veľký skybox, v podstate identické interiérový štandard. Ďalej len tak pre taký pocit, vnímanie objektu a štadiónu z pohľadu chodca. Tu len by som rád dokumentoval, že ten objekt spĺňa silne mestotvornú funkciu, čiže nie je to, aj z hľadiska dizajnu, nie je to len čistý štadión, je to proste objekt, mestský objekt v tesnom kontakte s historickým jadrom.
Tu na, pri tomto obrázku, to je obrázok z oblasti Dolných Báš, kde sme vytvorili krytú pešiu zónu. Vstup na štadión je tu na zrohu. Poskytuje to kompletný servis a veľmi pekné miesto na stretávanie sa fanúšikov pred zápasom a diskusie po zápase, kde je to veľmi dlhá, tá zóna má asi 120 metrov a podotýkam ešte raz, je krytá. Myslím, že môžeme pustiť tú animáciu. Pre také celkové vnímanie a zasadenie objektu do prostredia, myslím, že to je taký dokument, ktorý každému objasní polohu a veľkosť toho štadiónu. Zakrytá pešia zóna je v týchto miestach. Tu sú Dolné Bašty, existujúci hradobný systém. Športová ulica a vstup, hlavný vstup do štadiónu. Tu by som rád spomenul pri tomto obrázku, že naše presvedčenie, že kvalita prostredia tiež, nie len, ale tiež vychováva a determinuje správanie diváka, sa nám potvrdí. A úplne na záver chcem mene svojom a aj mene hlavného akcionára a duše projektu, pána Vladimíra Pora, poďakovať nielen verejnosti, mestu Trnava, ale aj súčasnému vedeniu Slovenského futbalového zväzu a prostredníctvom zväzu aj vláde Slovenskej republiky za doterajšiu podporu v našom snažení vybudovať dôstojné prostredie pre úspešné pokračovanie futbalovej histórie nielen Trnavy, ale celého Slovenska. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem, pán Adamec.